Amen. Tak ako ma predstavila Sandy, ja som Rasťo a som veľmi, veľmi poctený, že môžem stať na tomto mieste. Prakticky vašich pastorovcov si veľmi hlboko vážime. Ja osobne som ich spoznal cez službu Zasáhnout sviet, normálne mi to vyskočilo na YouTube a nechcelo sa mi veriť, že niečo také je možné. Že proste je možné proste s tými ramami robiť evangelizácie a proste potom sa k tomu pridal Stan a tak. A vybilo mi to poistku a potom som to začal počúvať a sledovať a potom sme nabrali odvahu a pozvali sme vašich pastorovcov k nám s takou malou dušou k nám na F5 a myslím si, že to dobre vypálilo a som prekvapený, že teraz tu stojím naspäť, ale o to viac si to vážim a ďakujem a som tak rozmýšľal, že KS, kresťanské spoločenstvo. Možno sa to nezdá, ja pochádzam inak z baptistického zázemia, z baptistickej rodiny. Moji rodičia vždy boli letniční, my to tak voláme, není to nadávka, že tak šlahnutý Svätým duchom. A takže vždycky som mal takú tú kombináciu a som si povedal, že aké prepojenie mám na kresťanské spoločenstvo a našiel som hneď dve. Môj starý otec bol kedysi pastorom kresťanského spoločenstva v Banskej Štiavnici, on už nežije, už je nebohý. Áno, kedysi dávno. A ja som sa pri ňom znovu zrodil. Ja som mal 15 rokov alebo 14 rokov a viem, že keby som nevidel prvýkrát vyháňanie démonov alebo nevidel by som proste vieru v akcii, tak ja neviem, ako by som ďalej fungoval. Pre mňa to bolo prelomové vidieť, že Boh sa hýbe a že viera je o tomto Božom pohybe. A potom som chcel krst Svätým duchom, tak som všade chodil po uliciach a tak ďalej. Proste, že kde to nájsť, kto môže na mňa zložiť ruku. Vtedy som ešte nemal úplne dobre vyskladanú teológiu, že k tomu až tak veľa netreba. A tiež som sa ocitol na jednej evangelizácii, tiež KSK v Banskej Bystrici robili také premietanie. Ja viem, že to bola evangelizácia, ale všimol som si, že tam prakticky nebol žiaden nový človek, teda môj spolužiak, ktorého som zobral. To sme vybavili. A potom som povedal, že sa chcem modliť za krst Svätým duchom, takže som prežil ešte v KSK aj krst Svätým duchom, takže mám to také späté, takže som o to rád, že môžem byť prakticky na tomto mieste, lebo vnímam túto jednotu. Amen? Jeden Pán, jeden krst, amen? Jedno evanjelium a to má moc zachrániť a to je jedno, či Žilinčana, či Banskobystričana, to má moc spasiť, čo by bolo zahynulo. Amen? Drahý Pane Ježišu Kriste, ja Ti ďakujem za to, že Ty si vzkriesenie a život. Ďakujem Ti, Svätý Duchu, že si na tomto mieste. A tak ja sa modlím, aby všetky myšlienky človeka moje mlčali v mene Ježiš teraz. Aby hlas Svätého Ducha znel z mojich úst. Naplň ma Tvojim Svätým Duchom. Ožijú Tvoje slovo ako živé slovo, ktoré má moc zmeniť nás raz a navždy. Pane, ja vyznávam, že stačí jedno Tvoje slovo a všetky veci môžu byť zmenené navždy. Tak nech sa to deje aj dnes v mene Ježiša Krista. Amen. A keď som si písal o dnešnom dni, tak váš pastor Peťo mi povedal, že niečo, čo mám na srdci, mám kázať. Tak to si vychutnám. Tak je jedna kázeň, jedno posolstvo, ktoré viac menej tento polrok stále mi ide a rezonuje v ušiach. A viem, že nás Pán Boh ako celé spoločenstvo v Banskej Bystrici vovádza do toho. A ja som nazval to, že cesta Božieho hrdinu. Častokrát, keď hovoríme o Božích hrdinoch, máme pocit, že sa to týka nejakých pár pomazaných ľudí. Ale my v Ježišovi Kristovi sme všetci pomazaní. Amen? My to poznáme, my to vieme. Ale ja verím tomu, že dneska Duch Boží chce vložiť také očakávanie do tvojho vnútra, že každý jeden sa môžeme stať hrdinom pre Božie veci. Amen? Vždycky mi vybíja poistky, keď vidím, aký je Boh dobrý. Vždycky mi to vybíja poistky. Ja viem, že Boh je dobrý, ale potom príde nejaké svedectvo a si hovorím, až tak. Je to možné? Máš takúto skúsenosť, že niekedy ťa Pán Boh prekvapí, že ešte viac sa dá? Že to je ako taká nevyčerpateľná studnica Božej dobroty? A tak možno na začiatok by som chcel prečítať, budem mať dneska veľa textov, a teda vy ste zvyknutí mať veľa textov. Tak s Efeským 2. kapitola, 8. 10. verš, v Efežanom 2, 8, 10 sa píšu tieto slova. Veď ste spasení milosťou skrze vieru a to nie je z vás, je to Boží dar. Čiže sme už všetci spasení v Kristu Ježišovi, je to Boží dar. Nie zo skutkov, aby sa nikto nevystatoval. Veď sme jeho dielo, stvorení v Kristovi Ježišovi na to, aby sme konali dobré skutky, ktoré nám Boh už vopred predpripravil alebo predhotovil. To sú dobré skutky, ktoré Pán Boh chce konať skrze nás v našich mestách. To sú tie dobré skutky, kde chce odzrkadľovať Boh svoju dobrotu. A chcem ti povedať, že ak my do toho nevojdeme,
Ak my nebudeme tí Boží hrdinovia, skrze ktorých sa budú tieto dobré skutky uvoľňovať, jednoducho nepovstanú tieto Božie skutky. Ja som presvedčený, že Pán Boh má viacej pre náš národ. Že Pán Boh má viacej pre naše regióny. Že stále vidíme len tú prvotinu a teším sa z tej prvotiny. Tak ako som bol inšpirovaný zasahnúť svet, čo som videl, ale chcem vidieť ešte väčšie veci, také hmatateľné Božie veci lásky, že ľudia budú mať naokolo vybité poistky a povedia, toto sú dobré skutky. Je v tom aj sociálna práca, ale nie bez evanjelia, ale skrze moc evanjelia je urobená táto sociálna práca. Vidieť ľudí, ktorí sú opustení, v depresiách, sami, ktorí možno prežívajú aj sviatky vianočné sami, ako proste povstanú v Bohu, ako je o nich postarané, ako Boh sa ich dotýka a tými rukami, skrze ktorých je dotýkané, sme my, ty a ja. Amen. My už sme spasení. Ja mám taký výraz v Banskej Bystrici, my sa už nespasijujeme. Neviem, prežil si to, ten výraz slovenčinár? Už sa nespasijuješ. Už nerobíš skutky preto, aby si bol spasený. Si raz a navždy z milosti spasený, ale prečo si spasený? Aby si konal dobré skutky. Tie dobré skutky u teba môžu byť iné ako u mňa. Ale nejaké dobré skutky by mali byť vytlačené, také vulgárne slovo, skrze teba do tohto sveta. Títo ľudia zúfalo potrebujú tieto dobré skutky. Títo ľudia chcú vidieť Boží dotyk. Chcú, aby si do toho vošiel. Máš to pomenované, rozsudzuješ to, hľadáš to, skúšaš, čo je správne, hľadáš Božiu tvár. Láme mi srdce, keď niekedy ľudia sú takí, že sa ani nepýtajú tieto otázky. Oni len tak pekne sedia, oni len tak pekne čakajú a všetko je postarané okolo nich. Ale ja ti chcem povedať, Ježíš má konkrétne skutky lásky pre tento svet a to ťa naplní. To zasíti ten tvoj duchovný zmysl, ten duchovný hlad. Ako Ježiš povedal pri tej Samaritánke, že proste tak ja nie som hladný. Mojím pokromom je konať vôľu toho, ktorý ma poslal. Poznáš túto sítosť? Niektorí ľudia chodia do cirkvi a povedia, na začiatku tej prvej lásky som cítil tú duchovnú sítosť. Cítil som, ako to všetko šlo, ale ako idú roky, tak strácam to. Začínam byť hladný, už ani duchovne hladný, už ani chvály nie sú to, čo bývalo. Už aj tá kázaň, už to nejako poznám za tie 2-3 roky. Nemal si také? Tak ja som také mal. Možno dneska odkriem svoje neduchovné stránky. Okay? Ale ja ti chcem povedať, že tam ten dôvod je to, že ty si nevyšiel ešte von, že si ešte nevošiel do tých skutkov, ktoré ťa môžu zasítiť. To sú tie Božie skutky, ktoré sú ušité, predhotovené vopred pre tvoj život. Lebo si jeho dielo stvorený v Kristu Ježišovi na to, aby si konal dobré skutky, ktoré Boh už pre teba vopred predpripravil. Amen. A tak sa môžeš pozrieť na svojho suseda a povedať mu, aj pre teba sú predpripravené Božie skutky, ktoré máš uvoľniť, ktoré majú výjsť von, ktoré ťa môžu zasítiť. Ak si hudobník, tak nečakaj, že proste nech chvály sú lepšie. Ty začni skladať novú pieseň. A to ťa zasíti ďaleko viac, ako keby prišiel samotný stelesnený Hillsong medzi nás. Keď prišli vaši chváliči k nám do zboru, my sme boli tak požehnaní, že normálne, nie že Hillsong prišiel medzi nás, taký slovenský Hillsong prišiel medzi nás. Máte veľmi dobrých chváličov, neviem, kde sú. Nech vás Pán žehná. Ste inšpiráciou. Chcel by som sa pozrieť na život Božieho hrdinu zo Starej zmluvy a chcel by som sa pozrieť na život Dávida z takej trošku inej perspektívy, nie z tej takej známej, klasickej, ako to poznáme, ale na život Dávida, ktorý prakticky bol plán B, on nebol plán A. Ako plán A bol král Saul. Pán Boh chcel použiť si kráľa Saula. On bol proste ten kvalifikovaný, on na to mal. Keď už Židia, Izraeliti chceli kráľa, tak Pán Boh to vybral. On mal všetky predispozície na to. A napriek tomu to nezvládol. Ale plán B bol povýšený a král Dávid naozaj sa stal tým Božím hrdinom, ktorý uvoľňoval Božiu slávu. Vieš, môžeš teraz sedieť na stoličke a môžeš si povedať, že ja som len taký nekvalifikovaný, obyčajný človek. Ale ja ti chcem povedať, Boh má s tebou veľké veci. Rozhoduje tvoje srdce, tvoje očakávanie, rozhoduje tvoja viera, rozhoduje to, čo chceš vidieť, aby Pán Boh začal konať cez tvoj život. Ja ťa chcem dneska možno nejakým spôsobom vyrušiť, potiahnuť ďalej, aby si skúsil vnímať Dávida ako toho, ktorý sa nemal stať král. Dávida, ktorý proste žil svoj obyčajný život a napriek tomu sa stal Božím hrdinom a kráľom.
Prečo sa ním stal? A môžeme ísť do 1. Samuelovej 16. kapitola a prejdeme si 16. kapitolu a 17. kapitolu, ale budem preskakovať iba podstatné verše, aby sme to tak mali dynamickejšie. 1. Samuelova 16, prvý verš môžeme čítať. A ten kontext, ktorý tu máme, je, že Saul si už začal žiť svoj život po svojom. Bol král, vybavené. Viete o tom, že mal vyhľadiť Amalekitov. On si tak nechal Agaga, tak ďalej nevyvraždil proste dobytok, ktorý mal vyvraždiť, však to budeme obetovať Hospodinovi. On si žil ten svoj pohodlný život. A Hospodin povedal, stop. Tu je niekto len král. Tu je niekto len pomazaný. Tu je niekto, kto nemá moje srdce. Tu je niekto, kto neuvoľňuje môj názor. Neukazuje môj názor, neuvoľňuje moje skutky, neuvoľňuje moju vôľu. A takýto Saul, ktorý si žije svoj život, a mimochodom, keď čítam Saula, vôbec sa necítim, že by som bol 100-krát lepšie na tom, ako je on. Ja neviem, ako čítaš ty tie texty, ale ja mám normálne báze niekedy, keď čítam Saula, normálne ma tie texty niekedy držia pri zemi, aby som si neuletel. A teraz sa stane to, že Saul je už odvolaný, viete o tom, preskočím veci, ktoré sú známe. A zrazu tu máme proste Filištíncov, ktorí sú nasťahovaní a Goliáša, ktorý sa 40 dní vysmieva. Tak to sú teda riadne slávne Božie skutky. To je tá sláva v národe. Boh nás chce vyslobodiť, ale celý mesiac, alebo ešte viac ako mesiac, 40 dní sa nič nedeje. Možno by si sa spýtal, keby si bol v tom dejstve, že človeče, toto je Božia vôľa. Najhoršie je, keď niekedy ako kresťania sa proste znížime na tú úroveň a povieme, tak je to Božia vôľa, Goliáš sa nám vysmieva, vybavené, máme žiť s ostňom v boku. Tak Goliáš sa bude vysmievať. A čo keď to není Božia vôľa? My vieme, že v tomto kontexte to nebola Božia vôľa. Čo keď to, čo žijeme dneska na Slovensku, nie je absolútne Božia vôľa? Čo keď to, čo žije cirkev dneska, nie je to, čo všetko Boh pre nás má? Čo keď reálne chýbajú konkrétne služby, ktoré už dávno mohli vzniknúť, len neboli hrdinovia, ktorí by sa postavili na odpor Goliášom a jednoducho stále tu máme tú situáciu, ktorá sa nám vysmieva. Prečo sme rezignovali? Prečo tak častokrát ako cirkev jednoducho tak zmalomyselnievame a povieme, že proste tak asi to takto nejako má byť, však my sme Slováci, my nie sme Američania, aby sme, ja neviem, že na každej ulici mali zbor, prebudenie a tak ďalej. Ale ja ti chcem povedať, vidíš to, ak nie sú hrdinovia, nie je uvoľnená v plnej miere Božia vôľa. Je to priamo úmerné. Ty môžeš snívať Božie sny, ale ešte keď si do toho nevkročil, nič sa nenarodilo a nikto skrze tvoj život nie je požehnaný. Čo vložil Boh do tvojho vnútra? A tu máme proste tento kontext osadený Saula, ktorý priniesol teda obrovskú slávu pre celý Izrael. Goliáš sa vysmieva. Ale tu sme ešte pár kapitol, pár dejstiev predtým. 1. Samuelova 16, prvý verš. Hospodin povedal Samuelovi, dokedy budeš smútiť za Saulom? Ja som ho zbavil vlády nad Izraelom. Naplň si roh olejom a choď. Posielam ťa k Izajovi Betlehemskému, lebo medzi jeho synmi som si vyhliadol kráľa. To je nádhera, Boh si vyhliadol kráľa. Verš 4. Samuel už prišiel k Izajovi a on sa pýta, znamená tvoj príchod niečo dobré? Odvetil, všetko je v poriadku. Prinášam obetu Hospodinovi. Posväťte sa a poďte so mnou k obete s hostinou. Potom posvätil Izaja i jeho synov a pozval ich k obete s hostinou. Keď tam prišli a Samuel uzrel Eliába, pomyslel si, pred Hospodinom stojí iste jeho pomazaný. Hospodin však povedal Samuelovi, nehľaď na jeho zovňajšok a vysokú postavu. To nie je ten pravý. Ja neposudzujem tak ako človek. Ten si všíma zovňajšok. Hospodin si však všíma srdce. Môžeme spolu prečítať? Ja neposudzujem tak ako človek, hovorí Hospodin. Ten si všíma zovňajšok. Hospodin si však všíma srdce. A tak prichádza Samuel a vie, že proste Hospodin si vyhliadáva nového kráľa a hovorí, proste Samuel má problém so srdcom. Samuel si robí po svojom veci. Tak stačí.
Cirkev potrebuje odzrkadľovať Božie skutky, slávne skutky, veľké skutky. Boh je dobrý a on chce túto dobrotu, moc, vieru a záchranu uvoľňovať cez cirkev ako cez svoje telo. A preto mám bázeň robiť si veci po svojom, mám bázeň byť niekedy lenivý, mám bázeň proste niektoré veci štoplovať, keď to tak poviem, zaštopliť, aby nebola Božia sláva. Ja chcem mať Božie srdce, také ako je on, mať jeho názor a stále viac ho poznávať a tým poznávaním zachovávať jeho slovo, ktoré som spoznal a skrze to uvoľňovať Božiu slávu. Čo je to Božie srdce? V Jánovi 14, 23, 24 Ježiš odkrýva, čo je Božie srdce. Lebo čo je to milovať Boha? Skúsim sa posunúť do tejto špecifickej veci. Milovať Boha. A Ježiš odpovedal, ak ma niekto miluje, bude zachovávať moje slovo a môj otec ho bude milovať. Teraz počúvaj. A prídeme k nemu a urobíme si u neho príbytok. Kto ma nemiluje, nezachováva moje slovo. Som presvedčený, že keby som teraz urobil anketu a spýtal by som sa vás, či milujete Pána. Myslím si, že by to jasne dopadlo. Všetci, halelúja. Spýtam sa, miluješ Pána, milujem Pána, miluješ Pána, milujem. Mňa sa spýta, všetci milujeme Pána. Ale Ježiš dáva tomu obsah. Kto ma miluje, kto má srdce v poriadku, kto ma miluje celou myslou, silou a dušou, je ten, ktorý počúva moje slovo, zachováva moje slovo, žije moje slovo, chce poznať moje slovo na to, aby ho zachovával. Ten ma miluje. A to nie je, teraz som na tenkej hrane, to nie je nejaký zákonický vzťah voči každému písmenku litery. Ale ak zo srdca chceš poznávať Boha a tie myšlienky Božieho slova, tak sa to prejavuje tak, že si vo vzťahu s Bohom, pretože tam sa píše, že a môj otec ho bude milovať a prídeme k nemu a urobíme si u neho príbytok. Na týchto ľuďoch to vidieť. V nich je Boh. Je tam vzťah. To nie je litera, je to duch, ktorý to oživil. Vieš, ty Svätým Duchom nemôžeš byť hneď plný. My sa potrebujeme plniť, udržiavať každým dňom. A ono je to priamo úmerné a naviazané na naše srdce. Vieš, ak sa chceš plniť Svätým Duchom len kvôli tomu, kvôli čomu? Kvôli sebe, kvôli čomu? Kvôli potešeniu, kvôli čomu? Alebo kvôli tomu, že miluješ Boha. Chceš ho viac. Chceš vidieť viac jeho slávy. Vtedy to zrazu funguje. A zrazu prídu ľudia, ktorí majú tie isté slova, tie isté modlitby a u niekoho to funguje, u niekoho to nefunguje. A funguje a nefunguje a funguje a nefunguje, pretože tí, ktorí chcú naozaj Boha poznať vo svojej podstate dobroty, tak tí ho môžu nájsť. Na nich to vidíš. Oni sú plní Pána. Si takýto. V zjavení Jána celý jeden zbor je vyzvaný k tomu, aby sa navrátil k prvej láske. Tak ľahko môžeme stratiť prvú lásku. Tak ľahko môžeme stratiť srdce. Ty si ho na začiatku mal. A Boh prichádza a vyhľadáva človeka srdca. A Boh, a teraz pozeraj, na jednej strane má svoju vôľu, svoje skutky pre Slovensko, chce uvoľniť svoju slávu a na druhej strane hľadá ľudí srdca. Ja verím tomu, že keď Pán pozerá do našich zborov, tak nepozerá na počet až tak na sedačkách, ale pozerá na ľudí srdca. Na hlad ľudí. A nech ten je v tisíckach. Amen. Ja chcem vidieť tisícky, ja chcem vidieť prebudenie, ale ľudí srdca. Jednu vec som presvedčený, a to som povedal aj v našom zbore, že ak by náš zbor niekedy, my snívame, že raz budeme 1000-členný zbor, haleluja. Ale ak by mal stratiť chválu, radosť, lásku k Bohu a boli by sme len takí sedaví, nejaký tradičný v rohu, tak v ten deň končím, idem inde, radšej začíname od znova. Niekde sa stala chyba. Normálne, niekto je potom nejaký iný kazateľ, nech to preberie. Ja tam nechcem strácať čas. Naozaj vážne, vám to hovorím úprimne. Ja nechcem stratiť srdce, ja nechcem stratiť lásku, ja nechcem stratiť tú horlivosť. Ale o to treba sa starať a ja to niekedy strácam. Amen. Navráť sa k prvej láske. Vráťte sa k prvej láske. Nebuď len kresťan Rastík. Nebuďte len zbor. Nebuďte len takí, že už všetko poznáte. Vy milujte, počúvajte slovo, zachovávajte slovo, lebo veľké veci robím s ľuďmi srdca. To sú moji hrdinovia. Len tí Boží hrdinovia urobia veľké veci. Amen. To nie sú hrdinovia podľa meritok tohto sveta. To sú hrdinovia, o kom Hospodin povie, to je hrdina. Udatný hrdina. Moje srdce je na ňom. Môj duch je na ňom.
A to budú slávne veci. Vieš, keď tu máš ten opis, že ako Dávid asi vyzeral, tak on bol ríšavý a tak ďalej, tak tým pádom nemal by som šancu. Mohol by som si prefarbiť vlasy. Ale dneska možno útlý, maličký chlapček, junáčik s ríšavými vlasmi by asi nebol hneď považovaný za hrdinu. Ale Boh v ňom videl hrdinu. Kvôli srdcu. A tak môj prvý bod, ktorý chcem povedať z tohto, ja fungujem na princípe bodov, je, že muž Božieho srdca priťahuje Božie pomazanie. Môžeme spolu povedať? Muž Božieho srdca priťahuje Božie pomazanie. Automaticky. To už nemusí. Automaticky. A to vidíme ďalej v tomto texte. A tak prichádza Samuel a hovorí a uzrie Eliába, ten je urastený, veľký, Izaja tam má niekoľkých svojich synov, Dávid je ten zabudnutý niekde na pastve s ovečkami. A on hovorí, dobre, tak tento by to mal byť. A Hospodin mu hovorí, pozor, ty hľadíš len na zovňajšok, to není on. Niekedy v cirkvi fungujeme na princípe otvorených a zavretých dverí. Ono je to v zjavení Jána napísané, ja to tiež viem, ale teraz počúvaj, ono to není osudovosť, že fungujeme nejakým spôsobom, že jak sa to celé vyvinie. Pán Boh povoláva, pomazáva, on chce pomazať a hovorí Samuelovi, ty nemôžeš hocikoho pomazať, ty nemôžeš hocikoho ustanoviť do mojich vecí, nemôžeš hocikoho ustanoviť, je tu len jeden človek, ktorý tu má moje srdce, to musí byť človek srdca a pokým ho nenájdeš, tak sa nebude pomazávať. Trošku som si uletel, vraciam sa na zem. Dobre, som naspäť. Verš 10, som stále v tej prvej Samuelovej. Tu predstavil Izaj Samuelovi 7 svojich synov. A Samuel však povedal Izajovi, z nich Hospodin nevyvolil ani jedného. Samuel sa spýtal Izaju, sú to všetci chlapci? Odpovedal, chýba ešte najmladší, ale ten pasie ovce. Samuel na to povedal Izajovi, pošli poň ho, priveď ho, lebo skôr si nesadneme, kým sem nepríde. Poslal teda poň ho a teraz počúvaj, bol ríšavý, mal bystré oči, príjemný vzhľad, junák. Hospodin povedal, to je on, môžeš ho pomazať za kráľa. A Samuel vzal roh s olejom, pomazal ho v prítomnosti jeho bratov. Počnúc týmto dňom, teraz to zvýrazňujem, počnúc týmto dňom spočíval na Dávidovi Hospodinov duch. Počnúc týmto dňom, keď bol pomazaný, Svätý Duch spočíval na Dávidovi. A ja sa pýtam niekedy také otázky, že či niekedy niektoré veci u nás v zbore neurýchľujem. To je vždycky legitímna otázka. A vieš, ja ti chcem povedať, že Samuel bol ten, ktorý povedal, nebudeme teraz jesť, pokým sa nenájde tento zabudnutý človek srdca. Ja keď som hladný, tak ja bývam nervózny. Ovocie ducha, trpezlivosť, veľmi náročná vec vtedy. A ešte keď zistíme, že nemáme navarené, prídeš domov a ešte není navarené, tak vtedy je to už úplne ťažké. Je niekto taký, že trošku, akože, keď si hladný, je trošku problém, hej, že búrky doma, hej, a popcorn to nezachráni, hej. Dobre, tak ja to tak mávam. A teraz si zober, že oni už išli jesť. Už celé opletačky, ceremonie okolo toho. Ja som človek, ktorý nemá rád zdĺhavé ceremonie do nekonečná. A teraz si zober, že tam je nejaká zdĺhavá ceremonia, ešte sú hladní, stoja tam. A on vo verši 13 hovorí, že skôr si nesadneme, alebo verši 11, skôr si nesadneme, kým nepríde ten zabudnutý, ktorý úplne na všetko zabudol, je niekde pri ovciach nepodstatný. To sú tie momenty v cirkvi, kedy by sme predbehli veci. Tlačí nás to bremeno, tlačí nás tá služba. Už treba robiť, musíme konať. Len skús urobiť trošku nejakú chybu v základoch domu a máš problém navždy. A to je jedno, že si dom postavil skôr, ale proste ak si v základoch urobil problém, tak máš problém navždy. Pokým to nevyriešiš, zase naspäť. A rozoberať dom zase naopak. Chcem ti povedať, že keď hovoríme o povolaní, tak potrebujeme vnímať to, čo Pán povie, a to sú tí muži srdca, na ktorých potrebujeme čakať. A tak Samuel stál a povedal, my nepôjdeme ďalej, pokým sa neukážu tí povolaní ľudia, verní, zabudnutí ľudia srdca. Na tých sa čaká. A
A ja verím tomu, že aj dneska v mene Ježiša Krista ti Pán Boh hovorí, vstaň, povstaň. Na tých ľuďoch to vidieť, ktorí sú ľudia srdca. Ten chýr tam ide. Ak je s tebou Svätý Duch, tak jednoducho, teda ak si človek srdca, tak jednoducho Svätý Duch chce na teba zostúpiť a chce, aby ťa pomazal, aby ťa uschopnil. Druhý bod, ktorý by som chcel povedať ďalej, pôjdeme ďalej, tak máme tu Davida, ktorý bol rozpoznaný, ktorý bol pomazaný, spočíva na ňom Svätý Duch. A v 1. Samuelovej 16. kapitola, idem ďalej, do 14. verša, máme tu druhú situáciu. A ja som tento druhý bod nazval, že muž Božieho spočinutia vie žehnať poviazaných ľudí. Až muž, ktorý je pomazaný, na ktorom je Svätý Duch, vie žehnať poviazaných a spútaných ľudí. Hospodinov duch sa odvrátil od Saula a začal ho desiť zlý duch, ktorého poslal Hospodin. Vtedy mu vraveli jeho služobníci. Vidno, že ťa trápi zlý duch od Boha. Nech náš Pán dá príkaz svojim služobníkom, čo ťa obsluhujú, aby vyhľadali niekoho, čo ovláda hru na citare. Ak by ťa niekedy prepadol zlý duch od Boha, zahrá ti na nej a uľaví sa ti. Saul povedal svojim služobníkom, obzrite sa mi po nejakom dobrom hudobníkovi a privedte mi ho. Jeden z mládencov odpovedal, videl som, ktorého si syna Izaja Betlehemského. Ten vie hrať, je udatný bojovník, rozvážny v reči, urastený a, môžeme spolu, Hospodin je s ním. Amen. Saul odkázal po posloch Izajovi, pošli mi svojho syna Dávida, ktorý je pri ovciach. Verš 21. A Dávid prišiel k Saulovi a vstúpil do jeho služieb. Saul si ho veľmi obľúbil a tak sa stal jeho zbrojnošom. Potom odkázal Saul Izajovi, nech Dávid zostane u mňa, lebo som si ho obľúbil. Vždy, keď Saula prepadol zlý duch od Boha, vzal si Dávid citaru a hral na nej. Saulovi sa uľavilo, cítil sa lepšie a zlý duch ho opustil. To je moja túžba. Vidieť službu v tejto moci Svätého Ducha. Muž Božieho pomazania, muž Božieho spočinutia, len ten vie požehnať poviazaných ľudí. Muž srdca je pomazaný a Svätý Duch spočíva na ňom. A muž, na ktorom spočíva Svätý Duch a je pomazaný, ten vie slúžiť a ten vie uvoľniť tie dobré skutky, ktoré Pán Boh už vopred predhotovil. Len vtedy naozaj si služobníkom novej zmluvy a nie litery, ktorá zabíja. Amen. A na takýchto ľuďoch okolo nich ide chýr. O tom sa vie. To není niečo zabudnuté. Vieš, svet má veľké potreby. A riešenia nie sú racionálneho druhu. Veď sa stále snažíme nejakým spôsobom vyriešiť jednu krízu za druhou. A ja do toho nechcem ísť, lebo na to treba Božiu múdrosť a Božie nápady a Božie riešenia. A tak svet sa topí a máme tu spútaných, poviazaných, depresívnych ľudí. Máme tu ľudí, proste, hoď sú to král, tu máme kráľa, Saula s vysokým postavením, ktorý je poviazaný zlým duchom, ktorý nevie proste sa ani ukludniť a upokojiť a duch ho trápi, teda démon ho trápi. A tak rieši proste, je tu niekto, kto mi môže pomôcť. Je tu niekto, s kým je Hospodin. Je tu niekto, kto nemá len keci, kto nemá len slová, ale ktorý naozaj, keď urobí niečo, hoď by brnkol na gitare, tak sa niečo stane a je to jasne vidieť. Môžeme sa 1000-krát spoločne modliť, ale keď 1001-krát prídeš s tou istou potrebou, tak sa ešte niečo nestalo. Ale ja ti chcem povedať, Boh chce poraziť Goliáša, len chýbajú hrdinovia. A skutoční hrdinovia, to sú tí, ktorí sú ľuďmi srdca, na ktorých je Svätý Duch a ktorí, keď sa pomodlia, tak príde prielom. Lebo Boh chce. Boh chce dať slobodu. A tak sa pýtali, a všimni si, že tu normálne hovoria, že je tu nejaký chýr. Je tu nejaký Dávid, s ktorým je Hospodín. Je to udatný bojovník, verš 18. Nejaký syn Izaja Betlehemského vie hrať, udatný bojovník, rozvážny v reči, urastený a Hospodín je s ním. Ešte tam vidíš aj tú legendu, tam je to slovo urastený. My vieme z iných miest, že zrejme Dávid nebol urastený, ale už išiel ten chýr taký ten silný, hej, že tak jemu len brnk stačí a pác, proste je tam zázrak. Tak už zrazu všetko je urastené. Ja sa pýtam, že či tento svet to vie. Hej, to nie je taká špeciálna fitness poloha, hej, že sa pomodlíš a hneď si urastený. To nefunguje, hej? OK, vrátim sa naspäť. Je takýto chýr o cirkvi? Je takýto chýr o tebe? Že vieš pomôcť?
Že ty vieš pomôcť u teba doma. Možno si z nekresťanskej rodiny, že Rastio je ten, na kom je Svätý Duch. On je taký iný, taký čudný. On hovorí, že sa obrátil, ale počkať, ja mám problém a Hospodin je s ním. Nech to skúsi on. Že tvoji kolegovia v práci ťa vyhľadajú a povedia, že nech to skúsi on. Ja som robil aj realitného machlera nejaký čas a bolo to také celkom zaujímavé, pretože moja vedúca v realitke, ona bola taká ezoterička, ona bola presvedčená, že sviečky a predaj to spolu súvisí. Čiže veľa sviečok a potom sa všetko podarí. A ja som stále tak v jazykoch sa modlil, že Páne, že inú silu povolávam, tú Pánovu. A veľa som jej svedčil a tak ďalej. A nakoniec to celé skončilo tak, že keď bol naozaj nejaký nepríjemný človek, klient, áno, typu ešte raz mi zavoláte, vyhodím vás z okna, ja proste naozaj vás chytím a vyhodím vás z prvého okna, tak ďalej. Ja nevedel skončiť, až ho musíte vypnúť. Tak iba už začala. Rastík, mám pre teba dobrého klienta. A viete, čo sa dialo? Tam, kde to vybuchovalo, zrazu prišli tí istí klienti, na ďalší deň som im zavolal a zrazu som mal normálne byt. Mohol som ponúkať byt. Zrazu som tam bol na obhliadke. Prečo? Lebo zrazu lebo so mnou bol skutočne Pán. Amen? S tým ide chýr. Si iný vo svojej firme, si iný medzi kolegami, si iný v škole, si iný doma. Je Boh s tebou, je to zrejmé. Nemusia rozumieť, čomu veríš. Len rozumejú toho, že proste na tebe je Pán. Že si pomazaný, že On je s tebou. Stačí brnkať citaru. Len je to iný brnk. Môžu dvaja dobre hrať. Zavoláme si najlepšieho, ja neviem, gitaristu, ktorý bude Satrianiho, ktorý tu proste preukáže neviem čo a bude tu poviazaný človek, nič sa nestane. A potom príde nejaký Jožo, ktorého pozná Pán, taký Jožo Pánov. A brnkne AED, refren sloha, aj bríčetko AED. A prvá sloha E, druhá sloha D, tretia sloha. Ale zrazu je oslobodený ten človek. To chcem vidieť. To sa dá, to Pán Boh chce robiť. On chce vyniesť svoju slávu do tohto sveta cez nás. Aký chýr je o tebe? Vieš, ak okolo teba nie je žiadny chýr, nie je to dobrý chýr. Ak okolo teba nie je žiadna povesť, nie je to dobrá povesť. To je sol, ktorá stratila svoju sláň. Na čo je súca? Len po nej šľapať. Ešte raz. Si mesto na vrchu. Je o tebe zrejme, že Pán je s tebou, že naozaj konáš tie veci Božie, alebo strácaš sláň. Taký tajný učeník Ježiša Krista. Dneska vojdi do toho a povedz, Pane, ja chcem soliť a ja chcem nehanbiť sa za teba. A nielen po námestiach, ale aj vo svojom najbližšom okruhu ľudí. Dneska chýbajú títo brnkači, kde proste naozaj príde vyslobodenie. Všimni si jednu dôležitú vec ešte, tu je iba taká poznámka počiaru. A kde máme ja čas? 1:47, dobre. Malá poznámka počiaru. Že on naozaj vedel hrať na tej gitare. A on naozaj vedel bojovať udatné boje. A on bol naozaj pastier. Tí najprebudeneckejší ľudia nie sú takí, že nevedia nič. Po mne potopa. Vedia na tom zahrať trochu. Niekedy máme pocit, že všetko Pán, a ja som si tým inak niekedy prešiel, že to je najduchovnejšie, lebo to je prorocké, aj keď nie je to prorocké, a je to vlastne o tom, že to bolo len lenivé. A nechcelo sa ti. Na teológii, keď som študoval teológiu na Univerzite Mateja Bela, som naozaj skúšal mnohé skúšky prejsť tak prorocky. Nejak to nešlo. Dobre, priznám sa, jeden ročník som z hebrejčiny musel opakovať, no. Tak dúfam, že teraz som asi klesol, ale potom som tú hebrejčinu spravil, dobre? Nie som veľký lingvista. Jednoducho musíš tam dať nejakú drinu. Musíš byť naozaj aj človek, ktorý je dobrej práce. Človek, ktorý naozaj sa stará o svoju rodinu. Človek, ktorý naozaj nezanedbáva prácu. Človek, ktorý naozaj robí to najlepšie, čo vie. Ale Hospodin je s tebou. Nie je to to, ale jednoducho máš tú dobrú povesť. Ak niekto chce byť diakon alebo presbyter, tam sa jasne píše, musí mať dobrú povesť. Jednoducho to vidieť. Nie, že si skrytý doma a ty sa modlíš a to je tvoja povesť. Jednoducho ty si mesto na vrchu a to vidieť. Máš dobrú povesť aj medzi neveriacimi?
Vieš spravovať svoju domácnosť. A na druhú stranu chcem povedať, ak vieš spravovať svoju domácnosť a máš dobrú povesť, Boh ťa vyhľadáva a chce ťa povýšiť, aby si nebol nekonečný človek, ktorý začína a končí v skrytosti. Ak si osvedčený v skrytosti, tak aj ľudia okolo budú vedieť rozpoznať, že Hospodin je s tebou. To sa nedá falšovať, to sa krásne dá rozpoznať. Ľudia, ktorí v našom zbore, teraz mám konkrétne na mysli jedného človeka, jednu sestru, ak to pozerá, pozdravujem ťa, lebo si to asi vydedukuje. Už som do toho šiel. A dlhé roky proste zohrievala stoličku. Potom sme jej povedali, že aby skúsila vysávať. Viete, to je tá prvá služba. Už je to jasné. Takže už vysávala. Ale potom sa niečo stalo v jej živote a zrazu bola vo vedení mládeže. Zrazu bola služobníčka, pretože Duch Boží bol s ňou a už to nebolo o vysávaní, ale bolo to o tom, že tá prvá láska bola na nej zrejmá. Evangelizovala, slúžila, fungovala, milovala Pána. Nežila len tak sucho život. Nech ťa Pán Boh zapáli. Nech je to zrejme na tvojom živote. Dobre, takže iba rekapitulácia. Prvú vec, ktorú som hovoril je, že muž Božieho srdca, Hospodin hľadá pre prebudenie alebo pre svoje skutky, ktoré chce zjaviť ľudí svojho srdca. Nemusíš byť urastený, stačí, keď máš Božie srdce. Hovoril som o tom, že Božie srdce znamená, že miluješ Božie slovo, aby si ho zachovával. Chceš ho žiť celým srdcom, tou horlivosťou, silou a myslou. Druhú vec, ktorú som hovoril je, že muž tohto srdca je automaticky pomazaný. Svätý Duch na ňom spočíva. Ďalšiu vec, ktorú som hovoril je, že ten muž Božieho spočinutia je ten, ktorý vie reálne požehnať ľudí okolo nás. Len ten vie pomôcť. Reálne vidíš, že Pán Boh robí veľké veci okolo teba. A tretiu vec, ktorú by som chcel povedať, vtedy prichádza na rad tvoj charakter. Zatiaľ ťa Pán Boh nejakým spôsobom kvalifikuje, povoláva, uschopňuje a zmocňuje. Ty si len brnkáš a Boh robí tie veci, že tí ľudia sú vyslobodení. Čo viac s tým ty máš spoločné? Mne najväčšiu bázeň dáva to, že keď sa raz postavím pred Pána, ja sa na to teším, raz sa postavím pred Pána, tak jednoducho Pán Boh zoberie všetky tieto veci talentov hrivien a jednoducho zostanú tam tie úroky, ktoré proste priniesli, tie obdarovania, ktoré Pán Boh dal do môjho života. Ale to nie som ja. To je sila, to je On, to je Boh, to je Božie pomazanie. A zrazu tam budem a prinesiem len to, čo som zúročil. Pretože Boží talent, dar úročí. Iba ak by si ho zakopal. Donesieš tam tie všetky veci, ale Pán Boh to potom odstráni a povie, ja teraz chcem byť len s tebou, taký, aký si, len s tebou. Dobrý a verný sluha, vojdi do radosti môjho Pána. Amen? A tak ja ti chcem povedať, že v prvých dvoch bodoch som hovoril o tom, čo Pán Boh robí, čo robí pomazanie, čo robí proste Božia služba, ale teraz chcem povedať, že charakter ťa môže diskvalifikovať alebo osvedčiť. Miro Todd to zvykne častokrát hovoriť, že charakter osvedčuje charizmu. Nie charizma osvedčuje charakter. Toľko ľudí má potenciál. Skutočný potenciál od Boha. Naozajstný potenciál. Ale ak tam není charakter nejakej vernosti, není tam charakter nejakej proste jasnosti, byť Pánov, milovať spravodlivosť, milovať Božie slovo, tak sa diskvalifikuješ veľmi rýchlo. A Dávid mal tú pastierskú vernosť. A ja som to nazval, že muž pastierskej vernosti k stádu dokáže rozpoznať nepriateľa a dokáže rozpoznať Božiu vôľu slávy. Ešte raz dlhý názov. Muž pastierskej vernosti k stádu, až ten, ktorý má vernosť k tomu povolaniu, ktoré ti Pán Boh dá, až ten dokáže rozpoznať nepriateľa, a ten dokáže rozpoznať Božiu vôľu slávy, tých Božích skutkov.
Ak si človek, ktorý nie je verný, dneska si niečo iné myslíš, zajtra si niečo iné myslíš a tak si ako vetrom zmietaný strom a stále nevieš, čo Pán Boh povedal, ale ja ti chcem povedať, že Boh ti najskôr niečo povie, potom verne zostaň a počkaj na priznanie z neba a potom ti generál znova povie, že choď ďalej, pretože ideme od víťazstva k víťazstvu, od slávy k sláve sa premieňame na Krista, ale my nejdeme od potopy k potope, od problémov k problémov, od zničeného vzťahu k zničenému vzťahu. My nejdeme vo vlastnom ovoci tela, ale vo ovoci ducha. A to je stabilita, vernosť. Čo ti dneska Boh zveril? Možno sa ti to zdá také čudné, ovečky. No ale ja som kráľ, už som pomazaný. No ale ja sa pýtam, čo ti Boh zveril? Ovečky. No ale Samuel mi už povedal, že ja som král. Možno niekto prišiel za teba a povedal, ty dobre kážeš, ty raz budeš pastor. A čo keď to bolo z Božieho ducha? No tak počkaj, kým ťa Boh povýši. Ten, kto sám seba povyšuje, bude ponížený. Ale neboj sa, Boh povýši svojich ľudí. On má na to svoje spôsoby. On vyhrabe ľudí srdca. On vyhrabe tých ľudí, ktorí sú verní, ktorí naozaj sú spokojní na tom mieste, kde sú. Hoď sú to len ovečky, hoď je to len tvoja práca, hoď je to len tvoja rodina, hoď je to proste, ja neviem, nejaká tvoja služba, možno zdanlivo zabudnutá. Počkaj a buď tam verný. A tak on mal túto svoju vernosť a ja by som teraz prešiel do 1. Samuelovej 17. kapitola a budem čítať trošku, budem preskakovať teraz, aby som už potom mohol vykladať tento kontext. Teda ešte 1. Samuelova 16:21. A Dávid prešiel teda k Saulovi, vstúpil do jeho služieb, Saul si ho veľmi obľúbil ako citaristu a tak sa stal jeho zbrojnošom. Vždy, keď Saula prepadol zlý duch od Boha, vzal si Dávid citaru a hral na nej. Saulovi sa ulovilo, cítil sa lepšie a zlý duch ho opustil. 1. Samuelová 17, pôjdem do 11. verša. Viem, že 17. kapitolu zrejme vieme všetci naspamäť. Keď Saul a celý Izrael, takže tu máme kontext duš Goliáša, ktorý sa vysmieva, dobre. Keď Saul a celý Izrael tieto slova Filištínca počúvali, zdesili sa a veľmi sa báli. Verš 15. Dávid chodil k Saulovi a zase sa vrácal pásť otcovo stádo v Betleheme. Verš 17. Raz povedal Izaja svojmu synovi Dávidovi, vezmi svojim bratom efu praženého zrna a tých 10 chlebov a bež s tým bratom do tábora. Tých 10 hrudiek syra zanes veliteľovi tisíciny. Navštív svojich bratov a vyrovnaj ich zo záloh. Verš 20. A Dávid včas ráno vstal, ovce zveril strážcovi, vidíš, není po ňom potopa, prichystal sa a odišiel, ako mu prikázal Izaja. Verš 22. Keď tam prišiel, pýtal sa bratov, ako sa majú. Všimni si tú dôležitú vec, že všetko, čo mal Dávid už zo svojej minulosti, ako svoju úlohu vo svojom živote, Dávid neopustil. Ale bol v tom verný. Bol verný ako pastier, bol verný ako syn voči svojmu otcovi, bol verný ako brat voči svojim bratom a bol verný ako citarista alebo zbrojnoš voči Saulovi. Ešte raz. Dávid bol verný ako pastier voči svojmu stádu, to vidíš vo verši 20. Bol verný voči svojmu otcovi, to vidíš vo verši 20 tiež. Bol verný voči svojim bratom a verný voči svojmu pánovi Saulovi, ktorý bol už mimochodom mimo jak tá jedla. Úplne mimo. Máme tu zbabelého kráľa, ktorý nevie priniesť víťazstvo Židom, Izraelitom. Goliáš sa tu vysmieva celý mesiac. A tu máme Dávida, ktorý je taký mladík, že jednoducho ešte ani nie je na tom boisku. Proste sa ho to netýka. Aj v cirkvi mnohí ľudia majú pocit, že mňa sa to netýka, niekto rieši niekto iný. Ale ja ti chcem povedať, že ak budeš verný v tých malých veciach, uvidíš tie miesta, kde Pán Boh chce začať konať veľké slávne veci. Tak ako si pochopil tú vernosť pri ovciach, že leva som zabil, medveďa som zabil, však veď toto je to isté, čo tu tento Goliáš stvára. On proste vysmieva Hospodinové voje, on vysmieva a potupuje Hospodina. Toto nemôže byť prakticky to, čo Pán Boh chce urobiť. Však čo robíme? Chceme prijať túto porážku? Chceme prijať tento výsmech? Mnoho ľudí takto uvažuje.
A tak tu máme Dávida, ku ktorému prichádza otec Izaja a hovorí, počúvaj ma, odišiel by si Dávid k svojim bratom na boisko a doniesol by si im 10? Spýtal by som sa to teraz možno teba, ako služobníka. Prosím ťa, mohol by si zaniesť tento kábel a ísť doprava zaniesť to do rohu tomu ďalšiemu? Vieš čo, ale ja som král, budúci král. Ja to káble nebudem nosiť. Poznámka počiaru. Viete, ako som spoznal svoju polovičku? Ja som nemal takéto možnosti konferencií pre nezadaných. A my sme boli na jednom festivale, YC sa to volalo, Apoštolskej cirkvi, a my sme tam prišli ako kapela hrať a moja polovička bola v backstage a motala káble. Až ma zmotala. A bolo tam, nejakých 5 chalanov, ktorým sa nechcelo. A pršalo na techniku, začalo pršať, lebo to bolo v stane a tak ďalej, tá konferencia mládežnícka. A ja som len tak pozeral, však ja nebudem robiť káble, však ja som bol hudobník, nie? Ale pozerám, že nejaké pekné dievča, krásne, také ešte sa na tom zabávalo. Proste motá káble a robí, proste zbiera to a tak. A ostatní chalani len tak, viete, tie postoje rozprávali, že niekto mokne, není to naše. A ja som sa zamiloval. Som si povedal, že to je proste aká paráda. Nikdy nepodceňuj aj také jednoduché veci, do ktorých ťa Pán Boh povoláva. Ak by Dávid neprijal výzvu svojho otca a nešiel by zaniesť 10, nikdy by nestal z očí voči Goliášovi. Nikdy by sa tam nedostal. Nikdy by nerozpoznal, že tu je príležitosť Božieho víťazstva. A tak Dávid skrze jednoduché motanie káblov, skrze jednoduchú vernosť svojmu otcovi, skrze jednoduchú vec 10 sa dostáva na boisko, kde sa dostáva k svojim bratom a donesie im 10 a zrazu počuje ten chýr, čo sa to deje. Vidíte? Rozpoznáva tú Božiu vôľu, tú celú situáciu. On není povolaný, ale má sluch. Na ňom spočíva Svätý Duch, on už bol pomazaný a verný. Vidíte? Mal charizmu, ale mal aj charakter. Mal pomazanie, ale jednoducho mal aj vernosť. To si neprotirečilo, nekonkuroval. Tak išiel za svojimi bratmi, a to je len poznámka počiaru, že vlastne vo verši 20 vidíš, že Dávid včas ráno vstal, tak išiel zaniesť tú 10, že svoje ovce zveril ďalším ľuďom. On jednoducho nenechal vyhľadovať ani len svoju jednoduchú ovečku. To je tá sila, že kde sa proste reálne naučíš milovať ľudí. Náš Pán je pastier. On miluje ľudí. Veľmi sa mi páči, čo hovorí znova Miro Todd. On hovorí tak, že proste pokým pastier alebo služobník nesmrdí ovcami, nie je to dobrý pastier. Ak si služobník, ktorý nesmrdí ovcami, nie je to dobrý pastier. Jednoducho máš tam to srdce, robíš s tými ľuďmi, poznáš, hej, vieš to niečo aj rýchlo urobiť, však to je jasné, to si neprotirečí. Vieš niekedy popohnať, však niektoré ovečky sú veľmi rade zabudnuté. Oni to ako keby majú tú opačnú víziu, že všetci ideme tak a tá ovečka ide presne tak. Takže jasné, že niekedy treba proste z tej lásky povedať, že pozri, tam je roklina a zoberieš ju naspäť. Ale v skutočnosti tú lásku k cirkvi získavaš skrze lásku a vernosť v teréne, kde sa momentálne nachádzaš. To není tak, že ťa prepne a ty miluješ cirkev a ľudí. Lebo potom ti prepne, keď budeš už naozaj povolaný a budeš naozaj ako Saul. Nepoužiteľný. Aká je dneska tvoja vernosť? Vernosť voči tomu, čo ti dneska Boh zveril, ovce, vernosť voči tvojim bratom, vernosť voči tvojmu otcovi, ktorý ťa poslal motať kábel, ktorý ťa poslal proste zaniesť 10 a vernosť voči Saulovi. Že si mu chodieval tam stále hrávať. Vo verši 15 vidíme tú vernosť voči Saulovi. Dávid chodil k Saulovi, to vidíš vo verši 15, ale nechodil na to, ako mu povedal jeho brat, že aby videl boj, ale chodil na to, aby mu tam hrával citaru. Keď som si robil tú exegézu, tak mi to vybilo aj poistku. Lebo som si stále myslel, že Dávid chodil pozorovať boj. Ja by som chodil. Priznám sa, ja by som aj boj chcel vidieť. Ale Saul len mu išiel zabrnkať. Skrze vernosť, a teraz budem vo verši 34-37, skrze vernosť dokážeš rozpoznať nepriateľa. Akým spôsobom Dávid vedel rozpoznať Goliáša, že je nepriateľ? Vieš, a teraz dúfam, že budem zrozumiteľný, Pane, daj mi milosť.
Ak ti Pán Boh zveril, zahraj sa, že si pastier naozajstný, ako bol Dávid, ak ti Pán Boh zveril ovce, tak všetko, čo ovce požiera, je nepriateľ. Jednoduchá logika. Ak ti Pán Boh zveril, že o toto sa staráš, tak všetko, čo ničí to, o čo sa starám, potrebujem zničiť a polovať potom. Skrze vernosť tomu zasľúbeniu, do čoho ťa Pán Boh povolal, všetko, čo konkuruje, všetko, čo rozladzuje, všetko, čo ti robí proste prekážky voči tomu, do čoho ťa Pán Boh povolal, vieš tak jednoducho dekodovať, že vieš, že v tom je nepriateľ a není v tom Boh. Ale ak nevieš a nevidíš to, do čoho ťa Pán Boh zveril, do čoho ťa On povolal, tak jednoducho sú to kresťania, ktorí stále si pýtajú Božiu vôľu do nekonečná a niekedy povedia na diablové veci, že sú Božie a naopak. Biblia nám jasne definuje, čomu máme byť verní. Biblia nám jasne definuje, aký je Boh. Z čiastky poznávame, z čiastky vieme, ale ak budeš verný tomu, čo ti momentálne Pán Boh zjavil, tak budeš vedieť, čo je práca nepriateľa. Príklad. Ak niečo vysáva z môjho života horlivosť, tak viem, že to je od nepriateľa. Však Pán Boh chce, aby som mal prvú lásku. Ak niekto prichádza do nášho zboru a rozšteľúváva to, do čoho nás Pán Boh povolal, tak viem, že proste dobre, tak nemusí to byť stelesnený diabol, nechám ma teraz tak, dobre? Ale jednoducho rozumieš tomu, že proste ti to rozladzuje a ideš proste, nejdeš s tým, ale ideš opačne. Držíš to, do čoho ťa generál povolal. Mojím generálom je Ježiš Kristus. A tam som verný. A vieš rozpoznať, že toto nie sú Božie veci. Ale ak nie si verný tým veciam, tak dokážeš proste všetky veci vo svojom živote zamotať. Pán Boh chce, aby si bol verný svojej manželke. Pán Boh chce, aby si bol verný svojmu manželovi. Chce, aby si bol verný svojim deťom. Chce, aby si bol verný proste možno v práci. Chce, aby si bol verný tomu povolaniu, ktoré ti Pán Boh dal. Chce, aby si bol verný v cirkvi. Aby si bol verný v vízii, kde si. Vieš, to nie je arogancia, stalo sa to aj u nás v zbore, že prišiel človek, požehnaný človek, však super, a povedal, prečo malujete proste zadnú stenu na čierno? Vy ich máte veľa stien na čierno, takže koberec mohol trošku čiernejší by mohol byť koberec, taký ešte svetlý je na môj vkus. A pribehla tam aj moja polovička, povedala, vedela, že v Bystrici máme ďalších 5 zborov s bielými stenami. No veď dobre, ale ja som si tento zbor, hej, vybral. No tak ale máme ďalších 5 zborov s bielými stenami. Ideme týmto smerom, hej, že ako nebo je tak široké, ale my ideme tým smerom. Prečo idete tým smerom? Pretože náš zbor o nás nejde, neobsiahne celú Božiu víziu. My sme len malá skladačka v tej všeobecnej cirkvi, ktorú Pán Boh dal, ale On nám dal nejakú konkrétnu dielčú víziu, ktorej chceme byť verní. Nie všetci sú pastieri, ale ak si pastier, tak prosím ťa, nezabudni sa starať o svoje ovce a nenechaj ich len tak, že niekto povie, že dneska je trend starať sa o kozy. Nechaj ovce. Nemeň ovce za kozy. Idem ďalej. Čo ti Pán Boh zveril? A skrze to vieš rozpoznávať, v čom je nepriateľ, alebo v čom proste nie sú Božie cesty. A keď budeš tomu verný, tak budeš vedieť rozpoznať, tuto niekto trhá moju ovcu. Je to lev, potom po ňom sa poluje. Je to lev, po ňom sa poluje. Je to medveď, po ňom sa poluje. Podľa mňa to není v poriadku, keď proste my máme v zbore akože rôzne fronty. Máme fronty, voláme to fronty na schvál. Teraz už je vojna, tak to ešte inak znie. Ale proste, že každý je na nejakom, že sme jedna cirkev, ale každý je na nejakom svojom fronte. Máme 7 týchto frontov. A tam máme vlastne proste život cirkvi v takýchto skupinách osadené. Nejdem teraz o tom veľa rozprávať, ale ja hovorím jednu vec, že ak vy, vedúci frontov, ak vám niečo trhá stádo, tak je problém. Nie, že vymeníme ovcu za ovcu. Vymeníme, však príde, ako bolo, odišla ovca, príde ďalšia. Ale tak keď ti trhá niečo ovcu, ak ti trhá niečo ľudí, tak niekde si sa spriateľil s levom. No ale ja neverím, ja mám takú inú teológiu, my neveríme v levov. My veríme, že všetko je dobré, nepriateľ neexistuje, peklo neexistuje, všetko je vlastne dobré. Nie, ešte raz. Ak vieš, že máš byť verný tomu, čo ti Pán Boh zveril, tak vieš rozpoznať, že ten, ktorý prišiel do tvojho frontu, ten, ktorý prišiel do tvojho zboru alebo do tvojej skupiny a trhá stádo,
Je vlk v ovčom ruchu. Veľmi jednoducho a nemusíš pozerať ani 1000 konšpiračných videí na YouTube, čo je vlk v ovčom ruchu. Trhá mi to stádo. Dovidenia. Taký to bol Dávid. On si nedal na svoje ovce. To je muž srdca, Božieho srdca. Chrániť zbor, chrániť povolanie, chrániť to, kde som momentálne teraz. Nasadiť to tam, nenechať to tak. A teraz si len daj pauzu a všimni si, čo urobil Saul. Goliáš sa rehoce. A viete, čo robí Dávid? Teda Saul? Nech niekto ide proti nemu. Aký bol Dávid? Lev, svoj život dám. Ja ho viem aj rukami zlikvidovať. Saul? Niekde si sedí na piedestále, dajte mu brnenie, však niekto ide. Ja som vyštudoval školu, ja som teológ, ja proste som kazateľ, ja viem, niekto ide. Ja nepôjdem do terénu, však niekto ide. Vidíš ten rozdiel toho srdca? Máš zdravé srdce? Vieš položiť svoj život, vieš rozdrapiť toho medveďa v ruke, máš túto skúsenosť. Však Dávid tam mohol reálne stratiť svoj život. To nie je rozprávka. On reálne mohol tam položiť svoj život. Ale on vedel, poznal Hospodina, že nemôže prehrať. Lebo to trhá Božie ovce, on nemôže prehrať. A tak vošiel do toho celého, trhá to, ale Saul, ktorý nemá túto skúsenosť, začína pochybovať a hľadá dobrovoľníka. A 40 dní sa tu nesmeje lev a medveď, ale Goliáš, ktorý povedal Dávid, že dopadne podobne. Prečo môže Dávid povedať, že Goliáš dopadne podobne? Lebo trhá ovce, tento Goliáš. Smeje sa Hospodinovi. Trhá cirkev. Trhá ľudí. Ničí ľudí. Štvrtá vec, ktorú by som chcel, môžeme ísť ďalej, verš 25. Že keď sa stane, čiže máme tu muža srdca, pomazaného, máme tu toho, ktorý vie vyslobodiť ľudí s chýrom, s povesťou a potom tu máme charakter, že je verný a teraz už máme pripraveného hrdinu. Už máme, keď si zoberieš, že si sochár, už to máš celkom dobre namiešané. Hej? Ešte tam není víťazstvo, ale už to máš dobre celkom namiešané. A teraz si všimni, že hrdinovia viery, tí Boží hrdinovia viery musia byť prepálení ľuďmi a situáciou. Vieš, to nie sú tí ľudia správnych odpovedí, ale to sú tí ľudia, ktorí boli prepálení. Sám Ježiš Kristus, keď bol pokrstený, bol Svätým Duchom vedený na púšť. A tam je veľmi taká zaujímavá vec, nemám ten text pred sebou, že bol vedený Duchom Svätým na púšť, aby ho tam diabol pokúšal. Krásna Božia vôľa, že? Bol vedený na púšť, aby ho tam diabol pokúšal. Prečo bol Ježiš Kristus na púšti? Aby keď už bude v teréne, tak keď príde pokušenie chleba, premen si, proste urob si skratky, nepôsti sa, rob si po svojom, tak ako Saul si robil po svojom, už to pre neho nebolo lákavé. Už som si tým prešiel. Už som si tým prešiel, som zaočkovaný, mám to prejdené. Čo mi tu diabol dáva? To už som prešiel, to je stará lekcia. Stará lekcia. A tak, tu máme situáciu Dávida, ktorý tiež musel prejsť takýmto prepálením a on prešiel týmto prepálením verš 25. Nejaký Izraelita povedal, videli ste toho muža, čo vystupuje hore? Hej. Kontext je, Dávid zaniesol 10, svojim bratom. Robí to preto, aby hanobil Izrael. Král bohato odmení toho, kto ho zabije. Dá mu svoju dcéru a jeho rodinu v Izraeli oslobodí od daní. Dávid sa spýtal mužov, ktorí pri ňom stáli. To je Dávidová otázka. Čo dostane ten, čo zabije toho Filištína a sníme potupu z Izraela? Veď kto je tento filištínsky neobrezanec, aby hanobil bojové šiky živého Boha? A ľud mu podobne odpovedal. To a to dostane muž, ktorý ho zabije. Keď jeho najstarší brat Eliáb počul, ako sa zhovára s tými mužmi, rozhneval sa na Dávida a povedal, vidíte, ako ho brat požehnal, na čo si sem prišiel? Komu si zveril tých zopár oviec? Tú svoju trápnu službu oviec. Na čo si prišiel? Komu si zveril tých zopár oviec na púšti? Poznám tvoju namyslenosť a zlobu srdca. Prišiel si, aby si mohol sledovať boj. A Dávid odvetil, čo som vlastne urobil? Veď som sa len pýtal. Na to sa od neho odvrátil a rovnako sa spýtal iného. Môžeme spolu. Na to sa od neho odvrátil. Prečo?
aby sa spýtal iného. A ľud mu odpovedal takisto ako prvý raz. Vieš, kresťanstvo nie je o správnych odpovediach, že všetci vedia odpovedať, čo dostane ten, ktorý porazí Goliáša. Všetci vieme odpoveď. Kto porazí Goliáša, príde sloboda, veľké Božie zasľúbenia, udejú sa Božie slávne skutky, budeme tu mať naozaj prebudenie, nebo na zem zostúpi a tak ďalej. Ja som počul, že vy si aj púšťate paru. Tak to není to nebo, čo na zem zostupuje. Vieš, ale ono je o tom, že kto pôjde a skutočne uvoľní tú Božiu slávu v teréne. Keby som teraz použil jednoduchú ilustráciu, neviem, koľký z vás sa bojíte výšok, ja hej, a keby som sa vás spýtal, čo sa stane tomu, ktorý skočí bungee jumping? Tak povie, to je ľahké, nie, však nič sa mu nestane. Skočí, však je tam šnúra, však to je ľahké, to vieme, zoskočí, šnúra ho chytí naspäť a vylezie späť a všetko je v pohode, super. A ja sa ťa nepýtam, že čo sa stane s človekom, ktorý skočí bungee jumping, teraz sa ťa pýtam inú otázku. Kto pôjde skočiť? Ja sa bojím výšok, niektorí skočia a niektorí neskočia. A to je tá otázka z tohto textu. Nie kto má správnu odpoveď, nie či vie, že čo dostanete. V Ježišovi máme také zasľúbenia. Pán Ježiš, on je mocný, on dal výsledky, on dal proste naozaj prielomy a tá sláva teraz je vo mne a ja som plný Svätého Ducha, ja som chrám a teraz si to zistil. Všade, kde moja noha stúpi, tak hneď je Boží chrám prítomný. Amen, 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 amen. Tomu, kto skočí bungee jumping, sa nič nestane. Teraz sa pýtam, kto skočí, naozaj vojde do tých vecí. Ja som iná povaha, vieš, a keď aj treba napríklad ísť na zasáhnout sviet, rozkladať aparatúru, tak ja som povolaný k inému. Ja mám byť ten evangelista, ktorý tam je, nemám byť ten rozkladač tých svetiel, mám iné povolanie. A občas ma aj kríž bolí. Ako, to nemá nič duchovné, hej, ale občas, hej. Nie príliš, aby bolo, hej, že, lebo by náhodou sa modlili za teba, budeš uzdravený, bude problém. Hej, čiže... Takže povieš, že tak občas ťa bolí kríž, aby si to mohol využiť a nemusel. Niekedy sa tak v cirkvi správame. A potom, počúvaj, ale počítajú sa výsledky. Nič sa nestane, keď do toho nevojdu skutoční hrdinovia. Čo na tom, že doba je vážna? Čo na tom, že sú zasľúbenia a prebudenia teraz, že príde to medzi nami? Kto reálne do toho vkročí? Kto tam zaplatí tú cenu? Kto možno je ochotný, možno aj za menej peňazí, ale slúžiť Bohu, pretože mu to dáva zmysel? Kto skočí? Kto pôjde? A tu máš Dávida, ktorý povedal, ja pôjdem. A pýta sa. Je tu Dávid, muž srdca sa úplne iným spôsobom pýta. A to prepálenie, ktorý mi prišiel, si všimni, že ho odrádzali jeho najbližší a odrádzal ho samotný Saul. A jeho brat Eliab hovorí, ty namyslenec. Vy ste tak strašne pyšní ľudia. To som nevidel. Ale poviem to. Viete, koľkokrát to povedali aj nám? Aj nám to povedali, asi vám určite nikdy, ale nám to veľa... Ten Rastio, proste on v kúse, vie, tak Bystrici 5 zborov, proste čo tam on vymýšľa? A ja neviem, urobili sme prvú evangelizáciu, vznikla skupinka. Hneď na začiatok nám pán dal prvotinu a obrátili sa ľudia. Ja som chcel len študovať proste teológiu a odísť z Bystrice čo najskôr. Často sme sa zosobášili. A už tam boli, viete, keď už duchovné deti plačú, tak ich skúsite zobrať na bohoslúžby, nejde to. Skúsite, nejde to. A zrazu stále ich máte v obývačke. Tak sa potom pýtate, tak my veríme, že chceme zakladať zbor, ale nie teraz. Inak, pane. Ja som veril, že o 30 rokov inak. To je tak vtipné. Neviem prečo. A to je presne to dôležité, čo som chcel v tomto celom povedať, že ty sa nenechaj odradiť ani od najbližších ľudí, ktorých máš rád, ale do toho nevidia. Čo bolo Božie srdce pri Goliášovi? Čo bolo reálne Božie srdce pri Goliášovi? Saul pokorný? Eliab, ktorý nevyšiel? On tiež mohol výjsť. Všetci mohli výjsť. Kdokoľvek by vyšiel ako Dávid, tak by mohol v mene Hospodina vojsť. To nemusel byť Dávid. Nikto nevyšiel. Tak ja sa ťa chcem reálne spýtať, čo je Božie srdce? To odpoveda o pokore. Či máš Božie srdce v tej danej situácii?
Či si ako Boh, či ho zjavuješ, či vchádzaš do Božích vecí. To je otázka pokory. Pretože to nepokorné, čo sa tvári, že je nepokorné, zabíja ľudí naokolo. Goliáš stále má moc. Preto, lebo ty si bol pokorný. No tak to je o ničom. Ja neviem, ja si chcem strážiť svoju pokoru, ale ja viem, že nie je. A viem, že to, čo dneska... Aj som si skúmal, viete, musíte sa aj skúmať niekedy. A viem, že to, čo dneska mi Duch Boží môže ukazovať, zajtra nemusí byť pravda. Ale ak toto chceme do nekonečna skúmať a nič neurobiť a Goliášovia sa nám stále vysmievajú a trhajú ovce, tak potrebujeme ísť ďalej. Potom prišiel Saul a povedal, môj junáčik zlatý, ja som si ťa aj tak obľúbil, tu máš teda moje brnenie. A tak viete o tom, ja to skracujem, lebo viem, že poznáte ten text, a tak Saul sa snaží to brnenie nejako hodiť na seba a chce s tým nejako bojovať. Ale nejde mu to. Nejde mu to. Prečo to Dávidovi nejde so Saulovým brnením? Viete prečo? Pretože Dávid nemal so Saulovým brnením skúsenosť. On už nemal tú skúsenosť. My sme hovorili o tom, že Dávid získaval tú Božiu skúsenosť skrze vernosť pri ovciach, skrze vernosť tých jednoduchých vecí. A tam veľmi dobre vedel, ako porazil leva a medveďa, jednoduchým prakom a kameňmi. Môže to vyzerať bláznivo a smiešne, ale je oveľa dôležitejšie, akým spôsobom... Je oveľa dôležitejšie, než akou stratégiou robíš svoju službu, je dôležité, či robíš Božími vecami, ktoré ti Pán Boh už dal do tvojich rúk ako prak. Môže to vyzerať smiešne, ale ty už poznáš Boha, že Boh na tento nástroj reaguje. U teba to nefunguje, ale u mňa to funguje. U mňa to funguje. U teba to nefunguje, ale u mňa to funguje. Vieš, ďaleko viac času, ako počúvať dokola nejaké kázne, a ja inak tiež rád počúvam, však počúvam aj vaše kázne veľmi rád, ale proste ďaleko viacej času investuj do toho, čo tebe funguje, v čom ti Boh funguje. Je to inšpirujúce vidieť, že Boh takto funguje inde, ale ja sa pýtam, ako Boh funguje u teba, ako ti fungoval pri tvojich ovciach? Prakom, čak u mňa len prakom, ale tuto u týchto veľkých Božích mužov fungovalo úplne inak, brnením. A tak ty skúšaš tie metódy tých veľkých Božích mužov, tých kráľov, ale ja ti chcem povedať, není problém v brnení, ty potrebuješ mať svoju osobnú skúsenosť toho istého Hospodina, lebo to není ani v brnení, ani v praku, ani v kameni, ale v živom Hospodinovi, ktorý dáva víťazstvo. Nikdy nepodceňuj svoje praky, nikdy nepodceňuj svoje kamene, ty len skúšaj živého Hospodina. A keď si verný a vnímaš Goliáša, vstup do toho, nebuď taký prepokorený, že do toho nikdy nevojdeš, vojdi do toho a jednoducho hoď ten smiešný prak a príde sláva. Hospodin sa do toho oprie, tak ako sa celých 40 dní neopral. Amen. Náš Boh žije a on chce poraziť Goliášov. On chce poraziť, mne je jedno, že aký tradičný proste národ sme. To je úplne jedno, aký sme tradičný národ. Ja viem, že náš národ je duchovne hladný a že Boh ho vie zasytiť. Amen. To je podstatné. Všetko ostatné je sekundárne. Jasné, že chceme Židom Žid, Grékom Grék zvestovať evanjelium, ale to podstatné, čo funguje, je evanjelium, ktoré je mocou na spasenie. To viem, to poznám a to skúšam hlásať. Amen. A keď si proste svedčil viacerých, nevidel si, že evanjelium fungovalo rôzne? U niekoho tak si zvestoval, u niekoho tak si zvestoval, len si zvestoval to isté evanjelium. Ale inak to funguje, len vieš, že to funguje. Dneska pochop, že Goliášovia nemajú čo robiť pred Božím ľudom. Božie evanjelium ich vie jasne zasiahnuť, ale cez mužov a ženy, ktorí majú hrdinského ducha. Je Dávidov hrdinský duch na tebe? Je svätý duch na tebe? Vieš, ja som sa narodil z vody a z ducha, ja som sa nenarodil z vody a rastia. Ani zo svojej starej povahy. Tu chcem opúšťať. A posledná vec, ktorú by som chcel povedať je, že až títo hrdinovia, ktorí sa nenechajú odradiť Saulovcami, teda Saulom a svojimi bratmi, ktorí kašľú na to, že proste hovoria, že si pyšný alebo niečo, až títo hrdinovia dokážu priniesť skutočné Božie skutky, ktoré sú zjavné, slávne, Božie. Vieš, teraz som počul, že 20 rokov je tento zbor a niekto musel proste tu 20 rokov veriť.
Každý zbor má svojho zakladateľa, každá služba má svojich hrdinov. A teraz nie len jeden, ale to sú celé kolektívy hrdinov. To je, celá Božia služba je postavená na vernosti Božích ľudí. Nikdy seba nepodceňuj. Nikdy seba nepodceňuj, pretože keď budeme verní aj v tých malých veciach, tak zrazu sa uvidí Božie víťazstvo. To nejde naopak. Ten, kto s plačom seje, tak s radosťou bude žať snopy. Vždycky je tam ten princíp, že áno, sú tam aj slzy, ale my to nerobíme pre slzy, my to robíme pre tú radosť, že tu vidíme výsledky. A ja som presvedčený, že budeme vidieť ďaleko väčšie výsledky. Náš zbor existuje 7 rokov. Ale presne tak, že proste už niekedy som si aj zúfal, že či ten prak funguje. A stále ja som vždycky ako keby veril tomu, že hoď tá kázeň môže byť taká doskrútaná, dúfam, že teraz není doskrúcaná kázeň, ale že keď je Božia, tak rozrazí veci. Nikdy som nechcel sa znížiť na tú vec, že si okopčím kázeň niekoho iného. Nikdy. Pretože som v tom videl to brnenie, proste tie spôsoby, ktoré sú Božie, ale nebudú tak fungovať. Neviem, či ma dobre chápeš. Jasné, že v živote som to spravil, zase nie som tu, hej, ale to jedenkrát v živote asi, dvakrát v živote. Ale pokánie už je hotové, rozrešenie tiež, ale bolo to na začiatku, úplne na začiatku mojej služby, a to sme nezakladali ešte zbor, to som bol vedúci mládeže. A mládež nejak rýchlo vždy prišla a bolo treba kázať, tak som už potom fakt nestíhal, bolo to ťažké. Vieš, radšej horší služobník, ale Boží služobník. Horší podľa meritok tohto sveta. Nikdy nezabúdaj, že tí Boží hrdinovia prinášajú víťazstva. Nie tí silní podľa meritok sveta. Ak máš svoj prak a Boh ti fungoval, rozvíjaj to. A zrazu sa do teba nasávajú všetky tie exegezy, skúsenosti s medveďmi, s levmi. Zrazu jednoducho žiješ to kresťanstvo. Vieš, hneď vidíš, to je nepriateľ, toto je mimo. Táto myšlienka je mimo. Úplne. Ja som si pustil svoju starú kázeň asi 7 rokov a ja som vedel normálne svoju kázeň tak, že toto je mimo myšlienka, toto je dobrá myšlienka, úplne mimo, zase dobrá. Viete prečo? Lebo ma Pán naučil pri tých ovciach, pri tých skúsenostiach. To je ten duchovný rast. Amen. Až tí ľudia v teréne sa okresávajú a potom zrazu zistíš, není toto brnenie, ktoré si zdedil od niekoho. Jasné, že sa potrebujeme inšpirovať, však to je, teraz nehovorím o tom, ale hovorím o tvojom praku. Nezakop ho, nehoď ho do rieky, funguj na ňom. Funguje ti niečo v tvojom manželstve, tak to potiahni ďalej. Rozvíjaj to. Takým istým spôsobom. Nevzdaj to. Je to tvoj boj. Asi to, čo ma najviac zvykne vyrušiť, je, keď niekedy proste prídu kresťania na pastoráciu a povedia, že to sa nedá vyhrať. Toto je veľmi ťažký boj. Presne väčšinou to bývajú nejaké situácie v práci, alebo nejaká situácia v rodine. Jednu vec nedokážem pochopiť. Prečo sa tak ľahko vzdávame? To není môj boj, to je tvoj boj. Ja mám svoj boj a ty máš svoj boj. Ak urobíš prvý maličký krok a máš nejaké víťazstvo, tak zrazu zisťuješ a zrazu dokážeš rozmotávať neriešiteľné situácie a učíš sa na svojom živote veci, ktoré ťa Duch Boží naučí tak, ako ťa to nenaučí žiadny iný človek. Vieš, ja tvoju situáciu, tvojej rodiny nepoznám, nevidím, neviem tam dať odpovede, ale Boh vie dať tie odpovede. On ti vie krok po kroku, od víťazstva k víťazstvu, od slávy k sláve, previesť tým celým, aby si naozaj prešiel aj dolinou tvone smrti. To víťazstvo ti Boh dá, to naozaj nedáva prak, ani moje brnenie, ani nikoho iného brnenie, to Boh ti chce dať víťazstvo, chce ťa naučiť, ako sa to bojuje. Nepodceňuj to, možno niekoľkokrát padneš, ale vždycky ťa pozdvihne. Dôveruj mu celý ten proces a na konci toho všetkého budeš mať dedičstvo, že Goliáš bude zrazený. A zvíťazíš. A prídeš a povieš svedectvo a možno ti ja poviem, ja neviem, ako si toto zvíťazil. Ja neviem, ako si to dal. Ale je to ten istý Boh, ktorý ti dal know-how. Ja verím, že každý jeden z nás môžeme mať Božie know-how. Ja potrebujem Božie know-how. My potrebujeme Božie know-how. Také fungovanie cirkvi, že príde niekto a proste zloží ruku a všetko sa vyrieši, to vieme, že nefunguje.
Ale to, čo vieme, čo funguje, je, že Hospodin je s tebou v celom tom procese a prevádza ťa celým tým procesom a tam získavaš know-how, nech to trvá akokoľvek dlho, on ti dá to víťazstvo. Ak nebudeš zbabelý a neutiahneš sa, budeš vyučený hrdina viery. A zrazu sa osvedčíš v domácnosti pre Božie víťazstvo, tak potom máš byť povolaný aj do cirkvi. Amen? Potom máš byť povolaný do cirkvi, lebo už máš know-how so svojím prakom a so svojou situáciou. A posledný bod, ktorý mám, je muž hrdiny, narodený hrdina prináša a uvoľní Božiu slávu. A to vidíme vo verši 45. Poďme, prejdime tým. Viem, že toto je také ten najznámejšia časť toho textu. A Dávid odvetil Filištíncom. Ty ideš proti mne s mečom a kopijou a oštepom, ja však idem proti tebe v mene Hospodina zástupov, Boha bojových šíkov Izraela, ktorého si hanobil. Dnes ťa vydá Hospodin do mojej moci. Zabijem ťa, zotnem ti hlavu. Dnes nakrmím mŕtvolami filištínskeho vojska nebeské vtáctvo a divú zver. Tak celá zem spozná, že Izrael má Boha. Celé toto zhromaždenie spozná, že Hospodin nepotrebuje k víťazstvu meč ani kópiu, lebo toto je boj Hospodina, ktorý vás vydá nám do rúk. Len čo sa Filištínec dostal celkom blízko Dávida, ten nemeškal, ale vybehol z bojového radu. Ešte raz, nemeškal Dávid, ale vybehol z bojového radu proti Filištíncom. Nádhera. Dávid siahol do torby, vyňal z nej jeden kameň a prakom zasiahol Filištínca do čela. Kameň mu prerazil čelo a on padol tvárou na zem. Tak Dávid pomocou praku a kameňa bez použitia meča porazil a zabil toho Filištínca. Potom Dávid pribehol, postavil sa nad Filištínca, chytil jeho meč, vytiahol mu ho z pošvy, zabil ho, oťal mu hlavu. Keď Filištínci videli, že ich hrdina padol, ušli. A muži Izraela a Júdu sa vschopili a bojovým krikom prenasledovali Filištíncov. Môžeme ešte verš 52 spolu? A muži Izraela a Júdu sa vschopili a bojovým krikom prenasledovali Filištíncov. Jeden hrdina vie namotivovať celé vojsko. Vie inšpirovať celé vojsko. To vojsko, tí všetci ľudia, ktorí tam celý čas pozerali a na toho Goliáša, ktorý tam robí tie veci výsmechu, sú zrazu odvážni, keď povstane jeden hrdina. Aké je to vzácne, keď v našich zboroch povstávajú hrdinovia, keď ich je niekoľko, za chvíľu máme prebudenie. Keď to není jeden hrdina, ale je to armáda hrdinov. Jedno víťazstvo za druhým víťazstvom, ďalšie víťazstvo za ďalším víťazstvom. A všimnite si, čo všetko prešiel Dávid, už to nejdem opakovať. Začalo to srdcom a končilo to tým, že mal zoskočiť ten bungee jumping. OK? Tam to niekde dáme. A zrazu vchádza do toho, zloží to celé brnenie Dávid a pozerá na toho Goliáša. Saul to inak tiež pozerá. To musela byť dobrá podívaná. Pozerá a zrazu Goliáš je rozrušený. Zrazu diabol je rozrušený. Zrazu tá situácia toho duchovného boja, tých všetkých okolností je rozrušená. A zrazu vidíte tú prvú fázu, ktorú prináša Goliáš a hovorí, čo som ti ja pes? Čo ty na mňa takto ideš? Ešte Goliáš sa musel lepšie pribehnúť pozrieť. Viem, že poznáte ten text, že musel sa pribehnúť pozrieť, že čo toto je za situáciu. To je silné, že my ako cirkev tak častokrát sme blázni pre tento svet. Že tento svet proste pozerá, že poď to pozrieť, drgnú sa ľudia a povedia, počúvaj, že tí kresťania, tí naozaj, tí čo robia, poďte to pozrieť. Ale čo my robíme? My s Hospodinom prinášame slobodu do tohto národa. My sa nepodriadujeme to, že tu budeme na tomto jednom mieste. Ešte nie sme proste v tom, čo nám Pán Boh predhotovil. Ideme tým smerom. A tak prichádza, najskôr sa ti nepriateľ smeje. Počúvaj, každý hrdina týmto prejde. Najskôr tebou Goliáš pohrdne. A povie, ty si nikto. Diabol je ten, ktorý hovorí do tvojho vnútra, ty si nikto. Kto ty ideš proti mne? Náskôr tebou pohrdá. Ale potom sa začína báť a začína ťa preklínať v mene svojich bohov. To sú tie situácie, že fúha a Dávid sa nevzdáva. Ide a najskôr sa smeje. Ale ako výsmech, dúfam, že si tým už prešiel, tými výsmechmi, lebo výsmechy sú ľahko prekonateľné. Ideš ďalej, ale zrazu prichádzajú rôzne kliatby.
Počúvaj, v cirkvi sa nemusíme ani rôznych kliadieb báť, lebo Ježiš Kristus zvíťazil. Amen. V nás je silnejší, než ten, ktorý je vo svete. Pre rany Krista sa nemusíš báť. A zrazu, počuj, ja ťa zarieknem, ja prídem, ja na teba poviem, stanú sa nejaké veci. Teraz minulý mesiac nám prišla SMS-ka od jedného dievčaťa, že sa odovzdáva diablovi a rôzne takéto iné veci. A my sme to proste zastavili v mene Ježiša Krista. My sa nemusíme týchto vecí báť, ideme proste ďalej. Je jedno, čo na teba povedia zlé jazyky, ty ideš ďalej. A tak pokračuješ a nevzdávaš sa. Nebuď prosím ťa kresťan, ktorý zoberie veci, zoberie švestky a ide pekne preč. Vieš čo, Goliáš, tak ak ma ideš posmievať, tak ja idem proste preč. Vieš čo, Goliáš, ak proste ma ideš preklinať, tak to už je vážna vec, lebo to sú iné božstva, tak ja idem proste preč. Nevšimol si ma, dúfam. Ale čo s tým, keď už izraelský ľud vyšiel z Egypta a faraón je teda pekne nabrúsený? Už si vyšiel z toho Egypta. To si myslíš, že si podáte ruku s faraónom? Tak sa dohodníme, ako sa vrátime naspäť, Exodus. Nie, stojíte zrazu pred Červeným morom, faraón vám je v petách, a zrazu Mojžiš pred pánom, Pane, prosím, čo ideme robiť? A Hospodin mu hovorí, čo ku mne voláš? Však ty máš palicu a urob si cestu. Poď ďalej. Tak toto sa nazýva cirkev. A Goliáš zrazu ide, tlačí a vieš čo? Jednu vec urob. Hoď ten kameň. Hoď ten kameň. Urob ten skutok. Vyskúšaj Boha. Nerozumieš celému kontextu, ale vyskúšaj Boha. To, čo je ten kameň, môže byť rôzne v tvojej situácii. Ja neviem. Je to originálna vec. Je to tvoj Boh, ktorý ťa už naučil, že kameň funguje. Hoď ten kameň tak, ako pri medveďovi, levovi, tak aj na Goliáša. A potom on spôsobí, že to zasiahne čelo, že to spôsobí to miesto a ty musíš zobrať meč a oťať mu hlavu. Musíš byť nekompromisný voči nepriateľovi a povedať už nikdy viac. A vtedy sa uvoľní taká Božia sláva, že prichádza do celého národa posilnenie a nová norma. Filištínci hnali ich. My budeme hnať. Pane, ja sa modlím v mene Ježiš, aby sa to stalo aj tu na Slovensku. Aby sme hnali tieto naše staré obdobia neprebudenecké, proste staré veci zatiahnuté, ručné brzdy. Aby tá nová sloboda, ktorú Pán pre nás má, bola nová norma pre cirkev, pre každého jedného z nás. Nech na to dávne len spomíname. Nová norma. Ako celý národ vojdeme do tých vecí. A zrazu povstanú veci, ktoré som čítal v tom začiatku. A týmto chcem aj zakončiť. V tom začiatku v Efeským 2, že sme spasení z milosti, sme milosťou spasení skrze vieru a nie je to z nás, je to Boží dar. Nie zo skutkov, aby sa nikto nevystatoval. Veď sme jeho dielo stvorení v Kristu Ježišovi na to, aby sme konali dobré skutky, ktoré nám už Boh vopred predhotovil. To sú momenty, do ktorých chceme vojsť. A jedno proroctvo bolo nejakých 5-6 rokov dozadu na náš zbor. A trošku sa pozdielam, úplne na záver, nechcem naťahovať, ale trošku sa pozdielam. A to bolo, ja neviem, rok sme fungovali, 2 roky. A boli sme v takých priestoroch prvých, to bolo, malo nejakých 50 metrov štvorcových, taká miestnosť, strašne to bolo smiešné, keď teraz pozerám fotky. A prišiel a moja polovička mala proroctvo vlastne. A ona, že počuj, ja som normálne, keď sme sa modlili, ja som vnímala, že Pán hovorí, že sa budeme smiať proste, že bude toľko ľudí, že nebudeme chápať, ako sme mohli fungovať v takej malej miestnosti. A ja keď som to počul, tak som si tak povedal, že to je také čudné, že však nevieme zhromaždiť teraz ani 8 ľudí, 10 keď je, tak je prebudenie. A to je ako také pekné proroctvo, nie? Že Pán dá prebudenie, Pán dá víťazstvo. Tak som takto pohrdol v srdci, vyznávam to tentokrát. To bol rok 2015, dneska je rok 2023. A už sme vystriedali ešte jednu miestnosť, 150 m štvorcových sme naplnili. Teraz akurát sme podpísali týždeň dozadu na 300 m štvorcových. A ja neviem, jak by sme fungovali v miestnosti, kde je 60 m štvorcových. Jednoducho Pán Boh tie zasľúbenia a víťazstva zrealizuje.
A môže ti to byť smiešné, môže ti to byť čudné, ale Boh tie veci zrealizuje cez svojich hrdinov. Tak dajme potlesk Pánovi. Drahý Pane Ježišu Kriste, ďakujem ti za to, že my nie sme odkázaní len prijať prítomnosť, že nie sme odkázaní, Pane Ježišu Kriste, len prešlapovať na mieste, ale že sme odkázaní, Pane, vstúpiť do tých všetkých dobrých skutkov, tvojich vízií, tvojich vôli a vidieť tvoju slávu, ako sa budeš hýbať v našom národe. Modlím sa v mene Ježiša Krista, aby povstali nové veci, aby povstali nové sociálne projekty, nové evangelizačné projekty, nové, Pane Ježišu Kriste, projekty so závislými, Pane Ježišu, aby sme videli tú slávu tvojho evanjelia v praxi v našom národe. Prosím ťa, Pane Ježišu, aby si vytiahol, aby si vyhrabal každého muža a ženu srdca, každého, ktorý je pri svojich ovečkách verných, Pane, aby naozaj si ho poctil svojim pomazaním, aby si ho vypudil, Pane Ježišu, do tých tvojich služieb v tom správnom čase, kairos čase, Pane. Modlím sa v mene Ježiša Krista, aby ako cirkev sme naozaj na Slovensku išli na vyšší level, aby sme videli viac tvoju slávu, aby to bola nová norma, Pane. Naozaj, aby sme videli to, že nie je normálne, keď sa Goliáš vysmieva, že nie je normálne, keď proste Filištínci sú tu utáborení, ale že je normálne, Pane Ježišu Kriste, hnať Goliášov, hnať Filištíncov, že toto je nová norma, ktorú pre nás máš. Ďakujem ti, Ježišu Kriste, že ty si tá nádej slávy, že ty si nás povolal a že v mene Ježiša Krista sa to bude diať aj v našom národe. Tak nech sa to uvoľní vo väčšej miere. V mene Ježiš. Amen. Amen. Halelúja, halelúja. Takže poprosím chválu, ešte dajme jednu.